Tak detičky milé zo Zborova, ktorý náhodou dôverne poznám, pretože moja babka bývala blízko, volala sa tá dedinka Žehútka, takže cez Zborov som často chodil. Držte sa na tom distančnom a nejak to zdraví, prežite a nebojte sa, raz bude lepšie. Tak pozdravujeme deti v Zborovej z nášho seriálu Hranica. Sme tu tri predstaviteľky v seriáli. Ja som mamka Polinka z ukrajinskej strany a ja znam dokince aj po našomu. Tak detočky šumne v Zborovi, vás krásne pozdravujeme. My sme tu dvi herečky z divadla Aleksandra Duchovičí. Cilujeme vás, primáme vám palci, žeby sa vám krásne darilo, žeby nikto nebol chorenky a že všetky, žeby ste boli šťastlivenky. Ahojte, ľubíme vás, cilujeme. Papa, moji. Pa. Takže čaute, decká, zborov, čo to robíte, buďte zdravučky, nech vám tá karanténa veľmi rýchlo prejde, pozdravujem vás a želám veľa šťastia a najmä zdravia, držte sa. Milí detočky, aj keď ste v karanténi, to nič neznamená, to len trošku posediete domy a čo skoro zase budete v škole, ale až v januári. Takže sa trimte a veľa síl vám posílajme. Majte sa. Čaute.